Pekne vás pozdravujem. Mám tu opäť jeden nový návod pre vás, tentokrát Scarlett vo verzii šatky, či už takéto hrubšej alebo tenšej, ktorýkoľvek materiál si zvolíte, určite bude nádherná, aj s klasickými takými postupnými farebnými prechodmi z niektorého z našich čarovných klbiek alebo podobných klbiek s dúhovými prechodmi. Ja som úmyselne použila na tvorbu hrubší materiál, nakoľko tento vzor si pýta taký trošilinka hrubší materiál alebo čarovné klbko s menším háčikom, aby ten vzor bol taký plnší a krásne vám ukázal. Toto konkrétne je Lady Batik 100% akryl, 100 g, 238 metrov a háčkovala som ho 4,5 háčikom, takto nádherne ukážeme si postupnosť, ako si spraviť tento návod. Deka je trošilinku inak rozpočítaná, takže nespoliehajte sa na to, že je to rovnaké. Ja som tento návod kvôli šatke upravovala, takže toto bude vlastne špecifické len na takúto trojuholníkovú verziu šatky. Nech si zvolíte akýkoľvek materiál, samozrejme si uspôsobte a prispôsobte veľkosť háčika k danému materiálu a či už zvolíte niečo takéto pestré alebo postupné farby, prípadne jednofarebné, tak rozhodne to robte primerane veľkým háčikom, tak aby vám vlastne nevznikali také tie dieročky, lebo ten vzor je naozaj vtedy krásny, keď je takýto plný. A pre účely tohto videa ja použijem jednofarebnú, moju veľmi obľúbenú lamanú Cusco. Je to 100% alpaka, naozaj veľmi príjemná. Ale každopádne som ju zvolila kvôli tomu, aby ste videli rozdiel medzi touto pestrou farebnosťou a medzi takouto jednoliatou farbou. Tak, poďme na to. Ja už na túto lamanu štandardne používam háčik číslo 4, takže aj tentokrát to spravím tak, pretože už ju mám odskúšanú a hovorím, ktorýkoľvek iný materiál si použijete, tak samozrejme si uspôsobte, alebo teda prispôsobte veľkosť háčika. Začneme takto jednoducho nahodeným očkom a ideme na to. 4 reťazkové očka, ktoré uzavrieme do kruhu jedným pevným okom. Takže nezačneme si magickým kruhom, ale takto napevno, aby nám ten vzor neutekal a priamo hneď do tejto medzierky urobíme následovné. Jedno reťazkové, druhé, tretie, štvrté, piate. 3 dlhé slúpiky. Druhý a tretí, 3 reťazkové očka, opäť 3 dlhé stĺpiky, druhý tretí a ukončíme to 2 reťazkovými očkami a jedným dlhým stĺpikom. Tiež do tejto medzierky z tých 4 reťazok. A toto máme vlastne prvý riadok, alebo teda základ. Poďme priamo na druhý riadok. Reťazkových očiek. Každý začiatok riadku bude rovnaký až na jedno špecifické a to bude ten riadok, keď budeme robiť tieto 3-krát nahadzované dlhé predné reliefné stĺpiky. Inak robíme stále rovnaký začiatok aj koniec. Takže 5 reťazkových očiek a do tejto medzierky, ktorú sme si tu z tých 2 reťazkových očiek vytvorili, urobíme 2 dlhé stĺpiky.
A teraz hneď vzor, predný reliefný stĺpik, reťazkové očko. Toto očko vynechám, keďže nad neho som robila reťazkové očko a okolo toho ďalšieho predný reliefný stĺpik. Do rohovej medzery urobíme vždy až na ten jeden špecifický riadok 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Druhá strana rovnako ako táto, okolo prvého očka predný reliefný stĺpik, reťazkové očko, vynechám a okolo toho druhého opäť urobím predný reliefný stĺpik. A mám tu koniec riadku a opäť do tejto medzery urobím 2 dlhé stĺpiky, čiže to bočné rozširovanie aj na druhej strane bude rovnaké. 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka. Tu som robila 5, nakoľko namiesto prvého dlhého stĺpiku, ktorý potrebujeme spraviť, sme spravili 3 reťazkové očka a 2 ďalšie pre tú medzeru, do ktorej vlastne budeme robiť rozširovanie v nasledujúcom riadku. A na konci riadku to bude vyzerať tak, že do tejto medzery urobíte 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a ešte jeden dlhý stĺpik, ktorý môžete dať priamo do medzery, alebo si nájdete to tretie reťazkové očko a do neho urobíte ten dlhý stĺpik. Komu je ako lepšie, nie je v tom rozdiel, lebo aj tak na vám to pekne ukáže. Takže teraz máme nejaký ten základ, ktorý sme si urobili na to, aby sme mohli začať robiť vzor. Ten vzor bude štandardne sa opakujúci a nemeniaci sa, tak som ho vlastne prispôsobila pre verziu tejto šatky. Takže odteraz, toto vlastne nepočítame tie riadky. Ak ich počítame, tak počítame ich aj s tým prvým riadkom, kde sme si vlastne spravili tie 4 reťazkové očká uzavreté do kruhu. A toto bol teda náš tretí riadok. A potom vlastne je opakovanie vzoru riadok 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a ten sa nám stále opakuje rovnakým spôsobom. Takže ja vám teraz ukážem 4. až 11. riadok a potom si už budete vedieť urobiť tú šatku, koľko opakovaní budete chcieť. Ja som na túto šatku použila 5 klbiek a vyšla mi o veľkosti. Stredová šírka je 90 cm a na šírku na roztiahnutie až 2 metre. Takže je naozaj z tohto materiálu veľmi veľká a taká, ako má byť už samozrejme pri tom hrubšom materiáli. Poďme teda na základný vzor, teda nie na základný vzor, ale na opakovací vzor Scarlett samotný od riadku 4 až 11. Ako som už hovorila, každý riadok začíname 5 reťazkovými očkami a 2 dlhými stĺpikmi do tejto medzierky. Následne urobíme do každého očka dlhý stĺpik. A keď do každého, tak do každého. Vrátane toho reťazkového, ktorý sme urobili tu, ja to robím vždy takto okolo. Tak. Do každého očka dlhý stĺpik. A stredové rozširovanie, ako som už hovorila, je v každom riadku rovnaké. 2 dlhé stĺpiky. Tri reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky do stredovej medzery. Druhú stranu samozrejme rovnako, vždy robíme zrkadlovo. Do každého očka dlhý stĺpik. Aj okolo tohto reťazkového očka si urobíme
dlhý stĺpik. A do tých následujúcich tiež. A prichádzame ku koncu riadku, kde samozrejme pre bočné rozširovanie musíme urobiť 2 dlhé stĺpiky do tejto medzierky, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do 3. reťazkového očka. Takže toto je prvý riadok nášho vzoru Scarlett. A ako vidíte, už táto línia sa tu pekne ukazuje. To je konkrétne vlastne táto línia tu, pretože ten vzor je vlastne tento. Poďme na ďalší riadok hneď. Ten je úplne rovnaký, ako je tento prvý riadok opakovania. 5 reťazkových očiek, 2 dlhé stĺpiky a do každého riadku dlhý stĺpik, do každého očka dlhý stĺpik. Stredové rozširovanie. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka. A 2 dlhé stĺpiky a opäť sa uvidíme na konci riadku, kde si to ešte zopakujeme, keďže je to rovnaký. Pre úspornosť videa ja si toto pozastavím, vy tiež a dokončite si riadok. A na konci riadku pre bočné rozširovanie opäť 2 dlhé stĺpiky do medzierky, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do 3. reťazkového očka. Tak. Toto je lícový vzor. No a teraz ideme na ten ako keby najkomplikovanejší, ale uvidíte, že ono to pôjde ako po masle. To je 3. riadok opakovania vzoru. Ideme na to. Rovnaký začiatok s 5 reťazkovými očkami. 4, 5. 1 dlhý stĺpik. To je to, čo som hovorila, že toto je jediný špecifický riadok, kde vlastne to okrajové rozširovanie bude nie také ako v každom ďalšom. Inak v každom ďalšom 2 dlhé stĺpiky tu do tejto medzierky. Len v tomto jednom nie, pretože potrebujeme, aby nám ten vzor krásne vyšiel a tuto spraviť tieto 2 ako keby Včka. Tak poďme na to. 1, 2, 3 krát si nahodíme. A počítajte so mnou. Tu sme mali dať ešte jedno očko. 1, 2, 3, 4, 5. A nie okolo tohto očka, ale o jeden riadok nižšie zídeme a okolo tohto očka, toto tu takto podberiem a urobím ten 3-krát nahodený predný reliefný stĺpik. Trošilinka si pustíte tú nitku, aby sa vám nestiahol ten vzor a tak si vlastne dokončíte ten 3-krát nahodený predný reliefný stĺpik, aby to pekne vlastne bolo v jednej rovine. Takže toto očko je ako keby namiesto tohto druhého stĺpika a teraz ideme na to. Do nasledujúceho a ďalších 6 urobíme dlhý stĺpik, čiže 7 dlhých stĺpikov, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Ak sa vám zdá, že rýchlo háčkujem, alebo nestíhate to podľa toho videa, viete si pod videom v nastaveniach trošlinka spomaliť. Možno bude môj hlas nie trošku zvláštne, ale každopádne. A potom by ste to mohli vedieť stíhať. Tie šikovnejšie to určite zvládnu spolu so mnou. Tak poďme na to. Teraz si potrebujeme spraviť rovnakú paličku alebo nožičku, ako je tu, až na to, že ju musíme spraviť zároveň aj s touto druhou, čiže túto robíme spätne naspäť a jednu aj dopredu. Tak ono to bude teraz také trošku zvláštne, pretože si uzavrieme až potom, čo urobíme obidve tie nožičky, to očko. Tak poďme na to. 1, 2, 3 krát nahodím
A teraz nemusím odpočítavať, pretože viem, že okolo tohto istého očka musím urobiť tú nožičku smerom späť. Takže jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát a keď budem mať dve očka na háčiku, ešte ich neuzavriem, ale opäť si trikrát nahodím a urobím aj tú nožičku smerujúcu doľava, čiže túto druhú. A opäť odpočítavam. Vrátane tohto očka, čiže 1, lebo v tomto už máme 1, 2, 3, 4, 5 a nie okolo tohto, ale okolo o jeden riadok nižšie, okolo tohto očka urobím opäť tú nožičku a ideme na to. Popúšťajte si tú nitku. 3 a teraz už mám 3 a toto musím uzavrieť naraz, čiže tieto 3 tu uzavriem naraz. A takto vlastne ja urobím tie spojené, trikrát nahodené dlhé stĺpiky. Ja to vypáram kvôli tomu, že nebudem ešte raz ukazovať ten vzor, keďže som hovorila, že sa vám bude stále len navyšovať ten počet a už je spôsob a systém rovnaký v každom tom ďalšom opakovaní, takže hneď v tomto prvom si to ukážeme. Takže poďme ešte raz vám to ukážem. Keď máme 7 dlhých stĺpikov, 2, 3 krát si nahodím. Tento je jasný, okolo toho istého, okolo tej istej nožičky alebo okolo toho istého stĺpika musíme robiť. Ten 3 krát nahodený, 1 krát, druhý krát, tretí krát, ešte ho neuzatváram, tieto 2 si tu nechám, 1, 2, 3 krát nahodím a idem robiť tú druhú nožičku priečne smerujúcu doľava, 1, 2, 3, 4. 5 odpočítam a o riadok nižšie do toho 5. očka alebo okolo neho teda urobím vlastne 1, 2, 3 krát a keď budem mať 3 očka, tak si nahodím samozrejme a stiahnem ich. Nerobte si starosti, že to máte trošlinka voľno alebo voľnejšie, pretože hneď v tom nasledujúcom riadku my tým, že to budeme podchytávať, tak to pekne vieme stiahnuť. Tak. A teraz, nakoľko sme okolo, alebo teda nad týmto očkom urobili tieto spojené dlhé stĺpiky, tak samozrejme to vynechávame a do nasledujúcich 7, čiže nie do tohto, ale do nasledujúcich 7 urobíme samozrejme ďalších 7 dlhých stĺpikov, pretože vzor je vymyslený tak, že vždy sa vám to Včko musí uzatvoriť. A tento riadok vás automaticky skontroluje, pretože všimnite si, v každom nasledujúcom opakovaní vždy to Včko je uzatvorené. Ak by vám to nevychádzalo, tak ste niekde spravili chybu, buď ste vynechali, alebo pridali očko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a vyšlo mi to presne tak isto, ako tu na začiatku, kde tú dlhú nožičku už robím vlastne z tohto prvého očka, preto som hovorila, že v tomto riadku bude tak bočné, ako aj stredové pridávanie špecifické, pretože my vlastne tu tento 3-krát nahodený dlhý stĺpik robíme ako keby z tohto pridávania a nesmieme si pridať viac ako tie dve očká po okrajoch. Takže aj samotné ten 3-krát nahodený dlhý stĺpik započítavame do toho rozširovania. Takže 1, 2, 3 a tu už to očko mám jasne stanovené, ktoré to je okolo toho istého. Urobím 3-krát nahodený dlhý stĺpik, ktorý samozrejme hneď uzavriem, pretože tu už nemám kam ísť. V nasledujúcich opakovaniach, samozrejme, koľkokrát vám to bude vychádzať, toľkokrát to ešte budete robiť. Vždy vám ten vzor musí výjsť 7 dlhých stĺpikov pomedzi tieto buď spojené, alebo tie okrajové, či už na jednej strane ten samostatný smerujúci doľava, alebo tento smerujúci naspäť doprava. No a keďže tu už to jedno očko vlastne máme, ako keby pridané v strede, tak do stredu si v tomto riadku pridáme len jeden dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a ďalší dlhý stĺpik. Pretože to musí byť rovnaké, zrkadlové, ideme si spraviť ešte druhú stranu.
Toto je, sľubujem, jediný naozaj taký náročnejší riadok, ale uvidíte, už pri druhom opakovaní sa to už budete robiť úplne po masle. A tie, ktoré už Scarlettku robili, tak samozrejme to už vedia. 1, 2, 3 a odpočítavame. Toto je toto očko, čiže 1, 2, 3, 4, 5 a o riadok nižšie vychádza tak ako tu okolo toho druhého, aj tu vidíte, takže som sa nikde nepomýlila. A 3-krát nahodený dlhý stĺpik a ideme do nasledujúceho. A ďalších 6 urobíme samozrejme dlhé stĺpiky, čiže spolu 7, 3, 4, 5, 6, 7. Tie, ktoré tento vzor už poznáte, tak samozrejme toto si budete vedieť v tom videu posunúť, lebo už to ovládate a viete, potom už si vlastne len potrebujete pozrieť to rozširovanie vlastne v tých ďalších riadkoch. Tie, ktoré ho robia prvýkrát, tak samozrejme to tu majú teraz naozaj detailne vysvetlené. No a ideme na rovnaké spojené dlhé, 3-krát nahodené, takže poďme na to. 1, 2, 3 a viem, že do tohto musím vrátiť sa, čiže najprv sa vraciam a potom idem dopredu. Takže 1, 2, 3, ale keď mám 2, neuzatvorím, pretože potrebujem ešte aj ten druhý spraviť, tak si 3-krát nahodím a odpočítavam. 1, 2, 3, 4, 5 a o riadok nižšie a opäť mi musí vyjsť toto očko, čiže druhé v tom o riadok nižšie od kraja. Tak poďme. 1, 2, 3 a keď mám 3 očka, nahodím si a všetky 3 vlastne uzavriem, stiahnem. No a samozrejme toto očko vynechám, pretože nad ním sú vlastne tieto spojené nahodené stĺpiky a do tých nasledujúcich 7 opäť urobím dlhé stĺpiky a znova ten vzor musí vychádzať 3 až po okraj, čiže po posledné vám musia vyjsť stále dlhé stĺpiky, tých 7 nesmie byť ani o jedno menej alebo viac, pretože to rozširovanie tak, ako sme tu robili, robíme vlastne až z toho krajového pridávania. Takže 3, 4, 5, 6 a 7. No a 3-krát si nahodím a už viem, okolo ktorého očka spravím 3-krát nahodený predný reliefný. Hopa. A keď sa mi to vyvlečie, tak si to spravím ešte raz. 2, 3 a poďme na to. 1, 2, 3 a samozrejme uzatváram. Čiže mám jedno očko už na boku pridané a tým pádom už len jedno pridávam, 2 reťazkové a samozrejme dlhý stĺpik do 3. reťazkového očka. Takže toto je náš 3. riadok, ktorý pozrite, ako nádherne nám ukazuje už samotnú vzorku. No a teraz ideme spraviť to, čo som hovorila, že netreba sa báť toho, aj keď je to trošilinka voľnejšie, pretože si to pekne stiahneme hneď v tomto nasledujúcom riadku, ktorý samozrejme pridávanie na oboch stranách aj v strede už robíme tak, ako aj v tých predchádzajúcich a aj v tých nasledujúcich, mimo tohto jediného špecifického riadku. Takže 5 reťazkových očiek, 3, 4, 5 a 2 dlhé stĺpiky do bočnej medzierky. A ideme na to. Do nasledujúceho očka urobíme dlhý stĺpik. A teraz si trošilinka takto prácu, ako keby otočíme, nahodíme si a urobíme zadný reliefný okolo tohto očka. Tak, čiže si ho podberieme a pekne ho vlastne uchytíme. Do toho nasledujúceho očka urobíme opäť dlhý stĺpik. Takže tu máme krásne viditeľné vlastne, lebo tu sa to vlastne v tejto farebnej pekne ukazuje. Tieto 3 očka sme teraz urobili, samozrejme z rubovej strany, keďže tá nasleduje. A teraz ideme urobiť túto medzierku, čiže 5 reťazkových očiek, 1, 2,
3, 4, 5. Nepovoľujte ich veľmi, pretože tie nasledujúce očka v tom ďalšom riadku sa tam aj tak pomestia a bude to fajn, keď to nebude roztiahnuté. Takže 5 som urobila, 5 musím vynechať, 1, 2, 3, 4, 5 a opäť ma vzor skontroluje, pretože nasledujúce 3 očka už sa mi opakujú, toto je vlastne tá opakovacia časť, dlhý stĺpik, zadný reliefný okolo tej nožičky a dlhý stĺpik a 5 reťazkových očiek. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a do toho nasledujúceho očka dlhý stĺpik a tu musím mať, keď to otočím, to nasledujúce sú vlastne tie spojené na stĺpiky. Čiže nahodím si, podberiem takto obidve nožičky, aby som mala pod háčikom, potiahnem tú nitku popodne, hop, ešte raz. Takže obidve nožičky, nitku potiahnem takto a spravím zadný reliefný stĺpik. Trošlinka ho môžeme aj pritiahnuť, práve o to ide, aby vlastne sa toto pekne ufixovalo a spravilo vám vlastne také krásne véčko. No a do nasledujúceho očka samozrejme dlhý stĺpik. A opakovanie vzoru 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, 5 vynechám, 1, 2, 3, 4, 5, do nasledujúceho očka dlhý stĺpik a sme opäť pri tom 3-krát nahodenom, čiže nahodím si, podberiem si tú nožičku takto zozadu a okolo neho urobím ten zadný reliefný dlhý stĺpik a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Tu sa mi vzor akurátne teraz vyrovnal, čiže opäť to stredové rozširovanie mi pekne vychádza už na tú klasiku 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. No a samozrejme rovnako postupujem aj na druhej strane. Teraz to ja trošku zarýchlim, aby to video už naozaj nemalo veľa minút. Takže dlhý stĺpik, otočím si okolo nožičky, zadný reliefný stĺpik a do nasledujúceho dlhý stĺpik. 5 reťazkových očiek, 3, 4, 5. Nemusím prepočítavať, pretože viem, ktoré je nasledujúce, ale kľudne si, kým si zvyknete na vzor, tak si ho prepočítajte. A tu podberiem obidve tie nožičky, popodne potiahnem nitku a urobím taký stiahnutý dlhý zadný reliefný stĺpik a do nasledujúceho očka dlhý stĺpik. 5 reťazkových očiek, pretože vzor sa mi opakuje, 3, 4, 5 a ešte jedenkrát, keďže ešte tam jedenkrát mám, takže idem na to. Dlhý stĺpik a podberiem nožičku zadný, reliefný a do nasledujúceho očka dlhý stĺpik. Opäť bočné rozširovanie už mi vychádza, takže 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očká a dlhý stĺpik do tretej reťazky, ktorá je trošku otočená. Takže šup, trošku si povytiahnem a hneď vám to ukážem. Pozrite sa na to, akú krásnu líniu nám to začalo chytať. Ideme ďalej. A teraz, aby som si vyrovnala na tejto strane počet očiek a takže si to samozrejme pripravím na rovnaké opakovanie, ideme 5 reťazkových očiek, 2 dlhé stĺpiky do bočného rozširovania. Do tohto následujúceho očka, keďže tu do tejto medzierky budeme robiť 7 dlhých stĺpikov, tu máme tie nožičky, ktoré vlastne sa nám ťahajú v tejto línii, ešte aj tu, ako vidíte. Tak, okolo tohto očka samozrejme ešte robíme ďalej vlastne tú líniu, ktorá nám vytvorí túto čiaročku ako keby. Vidíte? A pomedzi to vlastne si potrebujeme vyrovnať počet očiek, čiže vlastne do týchto 5 spravíme 7. To ako keby sme ubrali tieto 2 odtiaľto. Áno, a stále vlastne nám počet očiek zostáva. Ale tuto potrebujem si pripraviť vlastne to rozširovanie tak, aby nám
v následujúcom opakovaní počet očiek vychádzal, takže tu si do tohto hneď prvého očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. A teraz okolo tohto reliefného stĺpika podberieme nožičku a urobíme predný reliefný stĺpik. A teraz už len okolo tej reťazky 7 dlhých stĺpikov. Nepomýliť sa, opakovanie mimo tohto začiatku riadku samozrejme bude rovnaké. Okolo reliefného stĺpika predný reliefný stĺpik a do reťazky urobíme 7 dlhých stĺpikov. 2, 3, 4, 5, 6 a 7. A okolo reliefného stĺpika urobíme predný reliefný stĺpik. Čiže toto je naše opakovanie. Tu sa nám vytvára táto krásna línia tohto oblúčiku vlastne nad tým Včkom. A ideme ešte jedenkrát. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 dlhých stĺpikov okolo tej reťazky. Opäť tu máme tento reliefný stĺpik, okolo neho predný reliefný stĺpik. Samozrejme, toto tu musím všetko vynechať a robím zrkadlovo, čiže do posledného očka pred stredovým opakovaním urobím opäť 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2 a 3. A stredové opakovanie je už klasika. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. No a rovnako na druhej strane, takže urobím prvé opakovanie a potom si už pozastavte videjko. Do prvého očka 3 dlhé stĺpiky a už samotné opakovanie. Okolo reliefného predný reliefný a do reťazky alebo na okolo nej teda 7 dlhých stĺpikov. 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Takže týmto spôsobom vlastne sa nám opakuje ten vzor nad každým tým Včkom. Ešte raz si ho zopakujeme. Vidíme sa na konci riadku, kde si ukážeme ešte to špecifikum. No a keď sme na konci tohto riadku, tak samozrejme posledný predný reliefný stĺpik okolo tohto očka. Toto všetko vynecháme a už len do posledného očka urobíme 3 dlhé stĺpiky a samozrejme klasický to bočné rozširovanie, ktoré už viete naspamäť. 2 dlhé stĺpiky do medzierky, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do tretieho reťazkového. Takže, ako môžete vidieť, toto je presne ten riadok, ktorý si môžete nechať ako koncový. Nepotrebuje tento vzor nejaké špecifické vzorované okraje, pretože sám o sebe je veľmi pekný. A toto je práve jeden z tých riadkov, ktoré si môžete nechať ako krajné, ktoré vám vlastne spravia takúto tú líniu. Druhá verzia je tá, ktorú som ja ponechala a tu vám ukážem a to bude vlastne posledný riadok vlastne toho nášho opakovania. Čiže buď tento alebo tento, ktorý sa vám bude páčiť, si môžete nechať potom ako posledný riadok bez toho, aby ste tam už robili nejaké cifrované vzory na okraji, pretože, ako hovorím, tento vzor samo o sebe je už tak pekný a nám vytvára takú tú krásnu líniu toho okraja, že ani nie je potrebné tam nič iné vymýšľať. To bol teda 5. riadok nášho vzoru. Ideme na 6. 6. riadok. Samozrejme, začiatok je rovnaký. 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových a 2 dlhé stĺpiky. Do
bočnej medzery. No a teraz máme veľmi jednoduchú vec. Okolo týchto všetkých stĺpikov pomedzi tieto robíme predné reliefné stĺpiky a tuto podberieme tak, ako aj v prvom tom uchytávaní toho Včka zadným reliefným. Takže počet očiek vlastne sa nám mení len na tých okrajoch, kde je tých 5, inak je to vlastne opakovanie. 1 zadný reliefný a 7 predných reliefných stĺpikov. Takže 1 predný reliefný, druhý, tretí, štvrtý, piaty. A opäť, tak ako som už hovorila, toto podberanie, trošilinku si to ako keby otočím a pozriem si, kde tá nožička je. Takto si ju pekne podberiem tým háčikom a na okolo nej urobím ten zadný reliefný stĺpik. A opäť okolo týchto všetkých už robím predné reliefné. Takže opakovanie v tomto riadku je zadný reliefný okolo vlastne toho predného predchádzajúceho riadku a okolo týchto dlhých stĺpikov robíme predné reliefné dlhé stĺpiky. Takže týmto spôsobom si postupujeme až po stredové rozširovanie, ktoré sa nám samozrejme nemení oproti tomu klasickému. Opäť si ukážeme ešte, podberiem si tú nožičku, na okolo nej takto potiahnem a zadný reliefný stĺpik. A 7 predných. Takže toto je 6. riadok nášho opakovania a potom už idú 2 také ultra rýchle. Keď sa vám doteraz zdalo, že tieto boli také pomalšie a samozrejme tie 2 plné riadky, ktoré sú sami dlhý stĺpik, tak tie vám budú samozrejme trošku dlhšie trvať, kým ich spravíte, ale potom príde po tomto krásnom oblúkovom takéto zrýchlenie vo vzore a to sa potom naozaj bude fajn robiť, lebo tam sa to vyrovná časovo. Takže opäť zadný reliefný okolo tohto stĺpika a tu mi zostáva 5, takže 1, 2, 3, 4 a 5 a sme v stredovej medzere, kde robíme 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. A samozrejme druhá strana zrkadlovo, ktorú ukončujeme 5 reliefnými a rozširovanie, 2 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové a dlhý stĺpik do poslednej medzierky. Ukážem vám to ešte takto z lícovej strany. Pozrite sa, aj toto je nádherný riadok, ktorým sa to dá ukončovať. Ja som to ukončila týmto riadkom, ale hovorím, môžete to ukončiť aj tým predchádzajúcim. Každopádne obidva sú naozaj veľmi efektné pre ukončenie tej šatky. Tak môžete si zvoliť buď 5. alebo 6. riadok pre ukončenie. Dokončite si samozrejme tento riadok a vidíme sa ešte na tie ďalšie 2. Tak, ako môžete vidieť, aj toto je ten efektný riadok, ktorým to vieme ukončiť. Takže buď 5. alebo 6. Každopádne ešte 2 riadky nám chýbajú do konečného vzoru. Tak poďme na ne. Ako som sľúbila, tieto budú ultra rýchle. 5 reťazkových očiek. To sa nám nemení na začiatku. 2 dlhé stĺpiky pre rozširovanie a ideme na to. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik, reťazka. A toto samozrejme musím vynechať, keďže nad neho som robila reťazkové očka. Vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Reťazka, vynechám, do nasledujúceho dlhý stĺpik. Nič komplikované. Naozaj jednoduché, až kým sa vám nepomotajú nitky, samozrejme z vlny, ktorú používate. Takže dlhý stĺpik, reťazkové očko, vynecháte nasledujúceho a opakovanie vzoru. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, nasledujúce sa vynechá a opakovanie vzoru je dlhý stĺpik, reťazkové, vynechané očko a potom je už len opakovanie vzoru. Takto postupujeme až po stredovú časť. Opäť
vás vzor samotný skontroluje, pretože pred stredovou časťou a pred stredovým rozširovaním vám musí výjsť jeden dlhý stĺpik navyše od týchto nespočetných opakovaní. Samozrejme v tomto prvom ešte ani nie tak veľa, ale samozrejme v tých nasledujúcich sa nám to bude zvyšovať. Každopádne vždy ten vzor musí výjsť tak, že po opakovaniach dlhý stĺpik, reťazkové očko vynechám a opakovanie vám do tohto posledného očka pred stredovým musí výjsť ešte jeden dlhý stĺpik. Tak, hneď zistíme, či som sa nemýlila. Nemala by som sa. No a tu máme dlhý stĺpik, reťazkové očko vynechám a posledné je dlhý stĺpik. Takže sedí. Rozširovanie stredové, ako som už hovorila, stále rovnaké až na ten jeden špecifický riadok, ktorý sme si ukázali. 2 dlhé stĺpiky do stredu, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Na druhej strane zrkadlovo, tak ako sme začínali, dlhý stĺpik do prvého očka, reťazkové očko, nasledujúce vynechám a do toho ďalšieho dlhý stĺpik. Týmto spôsobom pokračujem až po koniec riadku a tam ma opäť vzor skontroluje, pretože tak ako vám pri strede, pri stredovom rozširovaní musel výjsť ten jeden dlhý stĺpik navyše, čiže tu sú 3. Samozrejme na tomto okraji vám takisto musia výjsť 3 vedľa seba s tým bočným rozširovaním, pretože posledné očko pred medzerou bočnou pre rozširovanie musí byť opäť dlhý stĺpik do toho posledného očka. Takže hneď a zaraz zistíme, či som mala pravdu. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, vynechám nasledujúce a do toho ďalšieho dlhý stĺpik. Ale to už viete. Tak. A už sa blížime k okraju. A hneď to zistíme. Posledné, dlhý stĺpik, reťazkové očko vynechám a do posledného očka vyšiel dlhý stĺpik. Takže vzor je v poriadku. Okrajové rozširovanie, 2 dlhé stĺpiky do tejto medzierky, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do tretieho reťazkového. Blížime sa ku koncu, predposledný 7. riadok je tu a už len 8. a vieme celý vzor. No a teda posledný riadok z našej skarletky je tiež taký rýchly. Ja mám rada predné reliefné stĺpiky, čestne sa priznávam, ako ste si mohli všimnúť, aj ich dosť často používam, takže aj tento riadok je o tom a vytvorí nám túto nádhernú krásnu líniu takej tej čiaročky, ktorá nám vlastne ohraničí tento V-čkovo oblúkovitý vzor a to je vlastne posledný riadok z našej Scarlett. 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, 2 dlhé stĺpiky pre bočné rozširovanie a ideme na to. Nahodím si predný reliefný stĺpik hneď okolo toho prvého očka, teraz opäť reťazkové a zase vynechám to nasledujúce a okolo toho ďalšieho predný reliefný stĺpik. Toto je jediné, kde sa nesmiete zabudnúť, že okolo dlhého stĺpika robíme vlastne predný reliefný, pretože po celej dĺžke toho riadku, už až opäť po stredové rozširovanie, to bude platiť, že okolo dlhého stĺpika predný reliefný, len tu tento prvý dlhý stĺpik musíme vynechať, pretože to bolo z toho okrajového rozširovania a tam už začíname robiť tú vzorku. A teraz už ideme stále rovnako, čiže predný reliefný, reťazkové očko nad reťazku a okolo toho dlhého stĺpika urobíte predný reliefný stĺpik. Reťazkové a okolo dlhého stĺpika predný reliefný stĺpik. Čiže z tohto nám vidíte, aha, tu krásne vzniká táto reťazková línia.
To je presne táto čiaročka, ktorá, ak to budete robiť z takéto viacfarebnej, tak pozrite na to, ako vám tú nádhernú farebnú kombináciu tu vlastne spraví. Takže týmto spôsobom postupujeme až po stredové rozširovanie. Vždy okolo dlhého stĺpika. Predný reliefný stĺpik a nad reťazkové očko urobíme reťazkové očko. Takže tam si spravíme také dvojité ako keby okienka, ktoré vám zaniknú samozrejme, lebo tie stĺpiky reliefne nám to trošilinka takto stiahnu, čiže nám urobia vlastne takú zaujímavú líniu toho reťazkovania pomedzi vlastne tie medzierky. Tak týmto spôsobom až po stredové rozširovanie, ktoré je klasické a toto je vlastne 8. a teda aj záverečný riadok opakovania a potom už samozrejme rovnako postupujeme a stále opakujeme ten 1. až 8. riadok. Nie prvý zo šatky, keďže som povedala, že tie prvé 3 vrátane a toho začiatočného, tých 4 reťazkových, ktoré sme uzavreli a týchto reliefných, ale až odtiaľto, kde sme začali tie dlhé stĺpiky, čiže od týchto dlhých stĺpikov 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a toto je 8. riadok. 8 riadkov opakujeme, až pokiaľ vám vyjde vlna, ak ste si vybrali nejaké čarovné klpko, alebo keď si myslíte, že už je šatka dostatočne veľká. Takže, tak ako na začiatku riadku, aj tu reťazka nad týmto očkom samozrejme a do toho posledného urobíme ešte predný reliefný a rozširovanie stredové je už klasické. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky a ešte vám ukážem samozrejme aj tu, že opäť takisto zrkadlovo postupujeme, čiže predný reliefný stĺpik okolo dlhého stĺpiku, reťazkové očko nad týmto prvým, pretože to je z rozširovania, to ako keby sa nám nepočítalo a ideme vzorku. Predný reliefný stĺpik okolo dlhého stĺpiku, reťazkové očko nad reťazkové očko. A toto je celý vzor Scarlett. Takto sa vám krásne ukáže vlastne ten posledný riadok a tu sa nám urobí tá línia, ktorá nám ako tu na tejto šatke uzatvára samotný ten vzor. Takže vidíte, ako to vyzerá aj z jednofarebnej, naozaj krásne. Tým, že je ten materiál hrubší samozrejme a ten háčik je uspôsobený, tak vám odporúčam si zvoliť ten menší háčik, aby táto línia tohto plného vám tu presne takto vynikla a nebola taká dierovaná. A ukážem vám ju ešte aj z nášho nádherného čarovného klpka Multicolore. Tam sa na začiatku v tejto tmavšej ako keby trošilinka ten vzor strácal, ale rozhodne nie. Len zvolte si menší háčik a ja robím štandardne štvornitku s 3,5, tentokrát som zvolila 3 25-kový háčik na to, aby ten vzor ukázal krajšie, dokonca možno 3-kový, ak budete potrebovať. Takže aj z čarovného klpka bude úžasne vyzerať. Nech už zvolíte ktorúkoľvek farebnú kombináciu. Tak samozrejme želám krásne tvorenie, nech sa vám dobre robí a nech sa ešte lepšie nosí. A ak sa zapojíte do našej Colorful Made olympiády, tak použite materiál od nás a môžete vyhrať zaujímavé ceny. Viac informácií sa dozviete pod videjkom. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a príjemné chvíle tvorenia.